Vyšetrovanie vraždy Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej sprevádzalo viacero chýb. A stále sú tu otázky, či boli naozaj neúmyselné. Policajti napríklad takmer okamžite urobili domové prehliadky u Talianov napojených na kalábrijskú 'Ndranghetu, ktorí na začiatku patrili medzi hlavných podozrivých. Ale k Marianovi Kočnerovi nešli. Dnes už vieme, že jeden z obvinených strojcov vraždy vypovedal, že vraždu si vraj objednal Kočner. Už koncom februára však každý vedel, že Kočner sa Kuciakovi krátko pred vraždou vyhrážal. Generálny prokurátor Jaromír Čižnár však bezprostredne po vražde označil spájanie Kočnera s vraždou za nezmysel. Momentálne sedí Kočner vo väzbe a zatiaľ je obvinený len z 5 trestných činov majetkového charakteru. Posledných 10 rokov polícia pod vedením Roberta Kaliňáka a štát pod vedením Roberta Fica systematicky pracoval na tom, aby tu vznikli ľudia, ktorí sa mohli voľne pohybovať aj za hranou zákona. A takých ľudí bolo viac, nebolo to len Marian Kočner. Marian Kočner sa zdá, že nakoniec išiel ešte ďalej ako všetci ostatní. Pán Kočner predovšetkým s Dobroslavom Trnkom vyznávali a vyznávajú rovnaké hodnoty a na tom stojí ich priateľstvo. No, samozrejme, následne sa musí desiť, že taký človek, ako je pán Trnka, riadil Slovenskú prokuratúru 7 rokov. Meno Dobroslava Trnku sa v súvislosti s Marianom Kočnerom objavuje často. Mohol to byť práve bývalý generálny prokurátor, ktorý zásadnou mierou prispel k nepostihnutelnosti Mariana Kočnera? Trnka začínal ako radový prokurátor na dnes už neexistujúcej vojenskej prokuratúre. Časom sa vypracoval na post námestníka generálneho prokurátora a za generálneho prokurátora ho v roku 2004 zvolili poslanci KDH či SMK, ale aj Smeru. Dobroslav Trnka, keď nastupoval, mal povesť dobrého prokurátora, preto mu aj verejnosť, aj médiá, novinári verili, keď tvrdil, že bude nezávislý od politikov, ale postupom času ukazoval, že je to presne naopak. Už pár mesiacov potom, ako ho zvolili do funkcie, prepustil z väzby na vlastnú päsť Jozefa Majského. Majský bol v tom čase vo väzbe pre tunelovanie horizontu Slovakia. Jeho, keď zobrali do väzby, tak bolo okolo toho podobné halo, ako keď teraz zobrali do väzby Kočnera. Majský bol tiež nepostihnutelný, nedotknutelný, kamarátil sa s politikmi. Spolu s Trnkovým nástupom na čelo generálnej prokuratúry sa tam začal objavovať aj Marian Kočner. V budove v centre Bratislavy pracoval aj jeho vtedajší švagor, prokurátor Juraj Bartošek. Generálna prokuratúra, prosím. Dobrý deň, to je FIR. Poprosil by som pána doktora Bartošeka, buďte taký dobrý. Prosím. Dobrý deň, hľadám pána doktora Bartošeka. Tu je Paolo Fejer z nadácie Zastavme korupciu. Chcem sa vás opýtať, do akej miery pripúšťate, že vašou zásluhou sa na generálnej prokuratúre domestikoval Marian Kočner? Ja nemám na to žiadnu zásluhu. No sú indície, že proste ako vy ste napojili Kočnera na pána Trnku, generálneho prokurátora. Ale kde? Oni sa poznali, tuším, z vojny. A za vami chodil z osobných dôvodov, alebo prečo? Tak za mnou chodil ako rodinný príslušník ešte v tom čase, takže sme sa párkrát bavili o normálnych veciach, o dovolenkách, o jeho, čo ja viem, manželke, deťov a tak ďalej, takže myslím, ja som s tým nemal žiadne debaty, ktoré by sa mali zaoberať nejakými onými prípadmi. Myslíte, že to bolo bežné, že rodinní príslušníci alebo príbuzní, že chodili na generálnu prokuratúru na návštevy? No, tak to musíte spýtať ostatní. Ja mi sa zdá, že to nie je nič. No, vzhľadom na to, čo proste sa už okolo Mariana Kočnera vie a tuší, tak si nemyslím, že to je úplne v poriadku. To je váš názor. Podľa našich zistení však opakované návštevy rodinných príslušníkov na generálnej prokuratúre bežné neboli. Dokonca sa vraj ani neodporúčali. Bývalý generálny prokurátor Trnka spomínal, že oni mali len nejakú spoločnú záľubu vo varení. Neviem, či mali záľubu vo varení, ale viem, že teda mnohé veci spolu piekli. Aj na generálnej prokuratúre. A
červené Ferrari tejto osoby tam bolo zaparkované na služobných miestach generálnej prokuratúry pravidelne. Však to vedia takmer všetci prokurátori generálnej prokuratúry. To bolo jedno škandalozné obdobie. Výsadné postavenie Mariana Kočnera na generálnej prokuratúre naznačuje napríklad jeho angažovanie sa v kauze Malinová. Maďarskú študentku Hedvigu Žákovú, vtedy Malinovú, kto si zmlátil za bieleho dňa, keď išla na skúšku na univerzite v Nitre. Vtedajší minister vnútra Robert Kaliňák s predsedom vlády Robertom Ficom onedlho vystúpili na tlačovej konferencii a spochybňovali národnostnú motiváciu útoku. Pracovali aj s informáciami zo živého vyšetrovacieho spisu, ku ktorým by nemali mať prístup. Neskôr bola Hedviga Žáková obvinená, že si celý prípad vymyslela a začali proti nej trestné stíhanie. Vtedy sa na scéne objavil Kočner. Žákovej advokát spomína, ako ho Kočner kontaktoval a neskôr aj navštívil. Pri tomto stretnutí mi oznámil, že on má nejaké riešenie a to riešenie by vlastne mohlo viesť ku zastaveniu trestného stíhania Hedvigi Malinovej. Ostal som prekvapený a keď som sa ho spýtal, že aké je to riešenie, tak mi povedal, že pokiaľ sa Hedviga aspoň v časti prizná, že si vymyslela útok na svoju osobu, tak trestné konanie bude zastavené. Ja som sa ho pýtal, že v mene koho hovorí. On mi vtedy povedal vlastne, že hovorí v mene doktora Fica, vtedajšieho premiéra. Národnostne motivovaný útok neprospieval renome vládneho Smeru, ktorý vtedy aj zo zahraničia čelil výhradám za účasť Slovenskej národnej strany Jána Slotu vo vláde. Advokát Kvasnica tvrdí, že keď so Žákovou neprijali prvý Kočnerov návrh, po mesiaci sa ozval opäť a navrhol náhradné riešenie. To náhradné riešenie by spočívalo v tom, že pôjdeme na detektor lží niekde na území Slovenskej republiky, kde by bol prítomný doktor Trnka, Hedviga a ja. Aj na túto ponuku som zareagoval odmietavo, povedal som, že to, čo organizuje Trnka, Kaliňák alebo pán Fico, tak tam Hedviga nepôjde. Trnka zdržiaval vyšetrovanie kauzy Hedvigi Malinovej na generálnej prokuratúre niekoľko rokov, takže v podstate tým vychádzal v ústretí Smeru, ktorý tú kauzu na začiatku celú rozohral ako prípad, v ktorom si nejaká študentka vymýšľa, že ju zbili nejaký holohlaví mládenci len preto, aby uškodila vtedajšej vláde. To bola vláda Smeru, SNS a HZDS. Pred niekoľkými týždňami maďarská prokuratúra zastavila trestné stíhanie medzi tým už maďarskej občianky Hedvigi Žákovej. Po 12 rokoch naťahovania slovenskými orgánmi činnými v trestnom konaní skonštatovala, že nemožno dokázať, či si útok vymyslela. Advokát Kvasnica hovorí, že v prípade mal Kočner až podozrivo dobré informácie o tom, čo bolo vo vyšetrovacom spise. Tak ja si myslím, že on vo všeobecnosti mal dobrý prístup k informáciám, nielen z prokuratúry, ale aj z polície, aj z prostredia rôznych štátnych úradov, z katastrov, možno aj zo súdov a vždy on sa tým ani netajil, že má ako keby dobré penzum informácií. Či mu ich posúval priamo Dobroslav Trnka, na to samozrejme neexistujú dôkazy, ale je vysoko pravdepodobné, že tam bola nejaká miera komunikácie a že Marian Kočner vždy včas vedel o dôležitých kauzách, o tom, ako sa vyvíjajú aj jeho prípady. Kto iný by nám o možnom úniku informácií z policajných spisov vedel povedať viac, ako Kočnerov kamarát, bývalý generálny prokurátor? Vyberáme sa za Dobroslavom Trnkom osobne a pokúšame sa ho nájsť v reštaurácii, kde pravidelne obeduje. Tam ho však nenachádzame. A tak sa vyberáme do neďalekej expozitúry generálnej prokuratúry. Príslušničke justičnej stráže oznamujeme, že doktora Trnku chceme navštíviť. Justičná stráž, chcela som sa spýtať, poprosím vás, sú tu novinári z nadácie Zastavme korupciu? O chvíľu zazvoní policajtkin mobil a aj keď sa tvári, že ide o súkromný hovor, volajúci zisťuje, či tam sme s kamerou. Áno. A potom zazvoní služobný telefón a počuť z neho hlas Dobroslava Trnku. O chvíľu sa dozvedáme konečný verdikt. Takže nemôžem vám poskytovať žiadne rozhovory počas pracovnej doby. To povedal, že počas pracovnej doby? Áno. Odchádzame teda z prokuratúry a skúšame sa s Dobroslavom Trnkom spojiť telefonicky. Počase zisťujeme, že aj keď je ešte pracovná doba, pán prokurátor je už mimo pracoviska. Do akej miery pripúšťate, že máte podiel na vzniku fenoménu Marian Kočner? Ja
ktorú som povedal, to sa na mňa nehnevajte. A v žiadnom prípade sa nemôžem vyjadrovať k veciam, ani vôbec sa nemôžem vyjadrovať k veciam, aj ktoré by som ja realizoval, bez toho, aby mi dal tomu povolenie pán generálny prokurátor. Takže na to máme hovorcov a máme na to prísny zákaz sa vyjadrovať. Takže... Dobre, ale toto skôr považujem za osobný rozmer, do akej miery si vy ako človek pripúšťate. Osobný rozmer som už povedal 100-krát, ale nemení to 100-krát. Dobre, ja sa nepýtam na to, či sa poznáte zo základnej vojenskej služby, ale do akej miery si pripúšťate... Po telefonáte zisťujeme, že pri komunikácii na súkromnú tému nie je povolenie generálneho prokurátora potrebné. Vráťme sa do roku 2010. Na sklonku roka, to už bola premiérkou Iveta Radičová, sa mal voliť generálny prokurátor na ďalšie funkčné obdobie. Dobroslav Trnka vtedy prišiel na úrad vlády. Iveta Radičová sa nechce vyjadriť k legende, že Trnka na stretnutie priniesol i spisy politických káuz, aby prezentoval, že je na ňom, čomu sa orgány činné v trestnom konaní venovať budú a čomu nie. Ten rozhovor ja nemám dôvod zverejňovať mimo toho, čo odznelo oficiálne na tlačovej konferencii. Téma bola samozrejme jeho možné pokračovanie na poste generálneho prokurátora. Ja som mu vymenovala všetky tie dôvody, ktoré opäť boli zverejnené. Prečo? Som presvedčená, že nemôže pokračovať v tejto pozícii. Udržiaval dobré vzťahy naprieč politickým spektrom, či už to bola strana Smer, alebo ešte kedysi strana SDKU, vládna strana Mikuláša Dzurindu. Počas jeho pôsobenia sa politické kauzy, korupčné kauzy, ktoré sa týkali týchto strán, zametali pod koperec. Vieme napríklad, ako skončila kauza fiktívnych darcov SDKU. Bolo to počas jeho pôsobenia. Nikto za to nebol postihnutý. Rovnako obhajoval vlastne uznesenie špeciálneho prokurátora v kauze známej ako hlas podobný Ficovi, ktorý znemožnil, aby sa vlastne táto kauza dotiahla do konca. V nejakej miere sa angažoval aj v kauze Alexandra Rozina, blízkeho Smeru, v jednej pozemkovej kauze, ale rovnako pomáhal aj rôznym politikom SDKU, kde napríklad tam bolo tunelovanie VUBčky, kde boli podozriví nominanti SDKU rôzni. Aj tamto vyšetrovanie sa odklonilo iným smerom. Čiže tých kauz bolo veľa, ale netýkalo sa len Smeru. Týkalo sa SDKU rôznych ľudí, vplyvných biznismenov, organizovaných skupín. Naozaj tých veľmi sporných rozhodnutí je za tie roky veľa. Kočner vraj mal dokonca za svojho kamaráta Trnku lobovať medzi poslancami Národnej rady. Ten v parlamente napokon neprešiel o jeden jediný hlas. Možno aj vďaka tomu, že sa vtedy do voľby vložila i samotná predsednička vlády a pohrozila, že ak sa Trnka opätovne stane generálnym prokurátorom, zloží funkciu. Neštandardné bolo už to, že Dobroslava Trnku navrhol vtedajší vládny poslanec SDKU Stanislav Janiš, čo len ako keby umocňovalo to podozrenie, že Trnka vyhovuje nielen smerákom, ale aj mnohým vládnym politikom. Ten Smer to samozrejme podporoval, tú voľbu Dobroslava Trnku. Keď zrejme už všetci predpokladali, že Trnka to získa, že prejde, tak nejakí svedkovia videli Kočnera na generálnej prokuratúre, vraj niesol nejakú fľašu alebo nejakú trašku s darčekovým balením, už si presne nepamätám, ako to bolo. A musel čeliť otázkam, že či už vtedy chystali oslavu toho, že Trnka zostáva vo funkcii. Samozrejme, Kočner to celé popieral. Povedal, že v ten deň tam bol iba náhodou. Vy ste položili svoju funkciu na stôl v prípade, ak bude opätovne zvolený Dobroslav Trnka. Prečo? Veľa rozhodnutí typu skutok sa nestal. Veľa zastavených vyšetrovaní, vtedy mu to zákon umožňoval. Apropo, to bola jedna z prvých zmien, ktorú sme zakomponovali do zákona o generálnej prokuratúre. Trnka však na generálnej prokuratúre zostal. Keď sa mu skončilo funkčné obdobie, zastupujúci generálny prokurátor Ladislav Tichý ho vymenoval za svojho námestníka pre trestný úsek. A tak mohol v prospech svojho kamaráta zasiahnuť tentoraz Trnka. V máji 2012 protizákonne odblokoval prevod bytovky Glenshaus Bernolákové a umožnil tak, aby sa dostala do rúk firmy blízkej Marianovi Kočnerovi. Ľudia, ktorí si zaplatili
alebo predplatili byty v novostavbe v Bernolákove, sa zrazu dostali do situácie, keď im tí developeri nedokázali zabezpečiť ani to ich nové bývanie, ani im nedokázali vrátiť peniaze, ktoré do tej celej akcie vložili. Tí ľudia sa prišli sťažovať do denníka SME, že sa ocitli v takejto situácii. Celkom jednoznačne urobil úkon vo vzťahu ku katastru. Malo to podobu listu, ktorým mimo trestného konania mal zámer odblokovať tú bytovku v Bernolákove, na čo nemal žiadnu kompetenciu, keďže nebol v tej veci dozorujúcim prokurátorom. A ja som to aj jemu povedal, keď prišiel na parlamentný výbor vysvetľovať tú kauzu, že pokiaľ by takýto krok urobil ktorýkoľvek iný prokurátor, tak si myslím, že už by bol v cele policajného zaistenia. Trestný čin? Zneužívania právomoci verejného činiteľa. Vo veci bolo síce začaté trestné stíhanie, no polícia rozhodla, že nebol spáchaný trestný čin, iba priestupok. Disciplinárne komisie zase niekoľkokrát procesne pochybili. Až na Trnkov priestupok uplynula premlčacia lehota a tak Trnka namiesto bezprecedentného zbavenia funkcie prokurátora zo stíhania vyviazol a zostal prokurátorom na generálnej prokuratúre. Zaujímavé bolo aj konanie Mariana Kočnera a Dobroslava Trnku v čase, keď sa konali protesty Gorila. Kočner sa snažil zisťovať informácie o pozadí protestov. A Trnka? V kauze Gorila vydal taký zvláštny pokyn. Nenapísal priamo, že zastavte to. On napísal, že vyšetrujete tú kauzu, ktorá nie je ničím podložená, sú to nejaké bludy, dohady, nebudeme zbytočne miniať čas vyšetrovaním takýchto hlúpostí. A z toho celého kontextu toho listu naozaj vyplynulo iba to, že tá prokurátorka nemala inú šancu, keďže tá prokurátorka naozaj funguje tak, že čo prikáže nadriadený, tak to musí ten podriadený prokurátor urobiť. Marian Kočner doteraz čelil už viacerým podozreniam z rôznych podvodov, ale vždy vyviazol. V kauze Glenshaus sa dokonca vyhrážal zabitím advokátovi poškodenej banky, ktorým bol opäť Roman Kvasnica. Polícia to vyhodnotila ako iba priestupok. Ak roky píšete o podvodoch, ktoré, a to sa netýka len Mariana Kočnera, ktoré robia ľudia, ktorí nie sú za ne postihovaní, nie sú ani len vyšetrovaní, vy popíšete rôzne schémy zločinnej činnosti, ekonomické podvody, daňové podvody. Máte dobré dôkazy, dobré argumenty a napriek tomu sa nič nestane. Je to frustrujúce. Máte pocit, že ten štát zlyháva a nerobí si svoju robotu, pretože za normálnych okolností by mal byť štát vo obrovskej výhode oproti novinárom. Novinári nemajú na povel celý štátny aparát. Nielen preto nás zaujímajú názory poslancov parlamentu na fungovanie či nefungovanie štátu v prípade podivnej koexistencie Dobroslava Trnku a Mariana Kočnera. Čo si myslíte o dlhoročnej beztrestnosti Mariana Kočnera? Formátu Mariana Kočnera mohol vyrásť len v spoločnosti, kde neplatí právo a spravodlivosť. Respektíve, kde zákon platí selektívne len pre niektorých. Asi niektoré orgány vyšetrovanie kauz, ktorých on bol nejakým spôsobom účastný, že boli nejakým spôsobom brzdené. Ale že tam boli asi problémy v fungovaní tých vyšetrovateľov. Vy hovoríte o dlhoročnej beztrestnosti a ja sa pýtam, kto potvrdil trestnosť? Buď to znamená, že naša justícia zlyháva systematicky, alebo to znamená, že zlyháva konkrétne v jeho prípade vďaka známostiam. Čo hovoríte na to, že Dobroslav Trnka je stále na generálnej prokuratúre? To ani neviem o tom, že je tam. To je otázka na neho. Na neho? Áno. By dnes nie, že nemohol byť prokurátorom, ale práve naopak, s ním by sa mali baviť prokurátori. A čo si myslíte o tom, že Dobroslav Trnka je stále na generálnej prokuratúre? Čo si mám o tom myslieť? Neviem o tom nič. Prvýkrát to počujem. Ďakujem. Podľa názoru odborníka možno Dobroslava Trnku pre podozrenie zo zneužitia právomoci verejného činiteľa v kauze Glenshaus ešte stále stíhať. Trestný čin vraj totiž nie je premlčaný. K čomu by viedlo nasadenie vyšetrovateľov a prokurátorov, keby sa na vzťah Trnku a Kočnera pozreli podrobnejšie, môžeme len špekulovať. Zaujímavé je totiž aj to, že iba nedávno požiadali o odchod z Národnej kriminálnej agentúry dvaja banskobystrickí vyšetrovatelia. Štefan Jombík a Jaroslav Barochovský sa pravidelne venovali kauzám Mariana Kočnera a pravidelne ich viedli spôsobom, ktorý Kočnerovi vyhovoval.
Podľa zdroja blízkeho prokuratúre si obaja chodili pre pokyny priamo na generálnu prokuratúru za Dobroslavom Trnkom. Vyšetrovatelia s médiami nekomunikujú. Jaroslav Barochovský na naše otázky neodpovedal. Je nanajvýš pravdepodobné, že Trnku a Kočnera nespája iba záľuba vo varení. Na čo všetko využil ich známosť Marian Kočner? A ako je možné, že vrcholoví politici dopustili, celé roky tolerovali a dokonca možno i využívali Kočnerove služby?